Chcem si vytvoriť vlastný e-shop. Aký systém na to použiť? Túto otázku dostávam pomerne často od svojich potenciálnych klientov. V zásade sú dve možnosti. Buď si zoberiete nejaký e-shop na prenájom, ako napríklad ShopTed alebo Shopify, alebo si ho dáte vytvoriť prostredníctvom rôznych systémov, ako napríklad WooCommerce. Rozdiel medzi týmito dvoma možnosťami je v podstate len v tom, že pri tom prvom riešení môžete mať za pár eur mesačne ten e-shop spustený behom 1-2 dní, stačí tam nahrať produkty, ponastavovať všetko a máte to funkčné. Pri druhom riešení to možno bude trvať dlhší čas, takýto e-shop vytvoriť. Môže vás to stať veľa peňazí, ale v konečnom dôsledku ten e-shop je už váš a nikto vám ho nezoberie. Nemôže sa stať, že zo dňa na deň vám ho niekto vypne, prestane fungovať napríklad z toho dôvodu, že skončila tá služba, kde ste ho mali spravený. Takže je to na vás, ako sa rozhodnete.